Často sa stavitelia hlavne pri rekonštrukciách pýtajú, či namiesto starej pálenej krytiny môžu dať novú škrydlu. Poďme sa teda pozrieť na tému hmotnosti a porovnať viaceré alternatívy. Keďže krytiny majú rôznu veľkosť, je dôležité ich porovnávať v rovnakej ploche, napríklad 1 m štvorcový. Vyskúšame hmotnosť starej pálenej škrydly, novej pálenej škrydly a bramaku. Jeden kus starej škrydly síce pôsobí ľahko, ale do metra štvorcového ich ide až 17 kusov. Pri nových pálených krytinách je to len 10 až 11 kusov, pri bramaku len 8 až 10 kusov. Zákazníkom vždy hovorím, že hmotnosti sa pri novej škrydlovej streche nemusia obávať, nakoľko nebude väčšia ako u starej pálenej škrydly. Navyše bramak bude oproti klasickej pálenej škrydle po daždi ľahší, pretože má nižšiu nasiakavosť približne o polovicu, čiže čo je asi 5%.